sestry, s radosťou vás vítam v tomto chráme a dovolte, aby som po vašom mene privítal svojich spolubratov kňazov, s ktorými pred 34 rokmi sme boli vysvetení za kňazov a zvlášť teda vítam tých, ktorí nesú tu zodpovednosť cirkvi o mnoho väčšiu ako my, jednoduchí kňazi, a to monsignora Jana Babiaka, metropolitu arcibiskupa, ktorý je v Prešove arcibiskupom a vlastne aj zásluhou jeho vzniklo toto arcibiskupstvo, ktoré po mnohých rokoch, keď grekokatolická cirkev bola prenasledovaná, tak vytvorenie tejto arcidiecezy aj všetkých tých aktivít, ktoré on svojou uževnatosťou vytváral, znamená veľká vec, veľké duchovné hodnoty pre túto grécko-katolickú cirkev tu u nás. Aj ďalší nás spolužiak, monsignor Stanislav Solári, biskup Košický, svetiaci biskup Košický, ktorý aj sa venuje v liturgii a zároveň vlastne aj nesie tú veľkú zodpovednosť aj za formovanie kňazstva. Takisto ostatní, ktorí vládne tu Gustav Slaníka, ktorý, vďaka ktorému pred 9 rokmi sme prvýkrát zavítali do Čunova, keď sme oslavovali strieborné výročie kňazstva, keď sme nie v kostole a u pani Marekovej sme mali takéto stretnutie aj vtedy s pánom Žákom. Ale sú to aj ďalší kňazi, ktorých aspoň dneska, aj keď ráno ste v televízii Lux sledovali, tak som spomenul kňaza Jozefa Borského, ktorý bol od nás, keď sme začali študovať, o 6 rokov starší, a keď oslavoval 25 rokov, tak sme mysleli, že mali vtedy 19, viac je to už starúčky pán. A dnes 25 rokov, keď sa dívame, keď ste malé dieťatka, on prežil skutočne mnoho takých rozličných chorôb všetkého, ale je tu medzi nami aj teraz kanonikom v nitrianskom biskupstve a veľmi zodpovedne formuje aj kňazov, aj pomáha pri zložitých situáciách. Je tu zástupca, áno, zástupca košického grécko-katolického biskupa a to je Vladimír Tomko, protosinkel, bojím sa to slovo povedať, my som nejako, ale myslím, som to povedal dobre, teda vás pravá ruka, generálny vikár, pravá ruka biskupa Chautura. Juraj Repeš, takisto z Košickej diecezy. Teodor Kamoli, môj spolurodák Stopolčian, ktorý napriek zraneniu prišiel a je tu prítomný medzi nami. Maťo Nemec, ktorý je z Plavie, tu v susedstve Vojka aj Dobrovo Kamo, nechodila na bicykle. Tak potrebujem sa Lanci, to je z Rožňanskej diecezy z Levíc, pán dekán z Levíc. Ja, jedná, je monsignor, áno, kde sme spoločne sa osvetli obchody do mesta týždňami na pôde do mesta. Gustava Svaníku a myslím, že nemusím predstavovať, pretože aj z jeho revole tu pred 22-23 rokmi bol aj Jozef Garaj, aj títo reholníci lazaristi. Potom je tu Jozef Machov, ktorý 9 rokov bol aj farárom v Gabčíkove, teraz je pri Nitre Žilano. A je to stály diakon Štefán Suchanovský, s ktorým ste sa už viackrát stretli, či keď tu bol nedávno bez misiu, alebo keď tu bol biskup Živkovič a v iných slávnostiach sa tu stretal. Takže som veľmi rád, že sme takovto počte stretli a prosím teraz, aby aj svojom modlitbou, aj svojim slovom, aby ste prosili za nás.
spolužiakov kňazov, ale aj za právnikov, aj Duščunova, ale mnohých, ktorí sú tu z Bratislavy. Bratia, drahí sestry, tohto svetom omšom chceme ďakovať za mnohé Božie dary, ale najmä za dar kňazstva, ktorý nás Kristus kňaz obdaroval. Preto na začiatku tejto svetej omše pohradíme do svojho srdca, odpíme svoje hriechy, aby sme čistým srdcom mohli sláviť svete tajomstva. V tej chvíli, keď sa diali tie mnohé zázraky,
sprevádzajúce počatie Jána Krstiteľa, potom tie udalosti, napokon vzýšla veta, čo len z toho chlapca bude. A vy, milí rodičia, ktorí ste dávali život svojim deťom, a keď ste sa tešili z ich príchodu, tiež veľakrát ste si postavili otázku, čo len z neho bude. A keď ešte aj doma povymácal, keď som sa povymácal, keď viac šanky vám toho treba, no čo len z neho bude. A tak vám chcem povedať, že aj my, keď sme sa narodili, a dnes sme kňazi, aj biskupy, aj naši rodičia sa nad nami takto zastavili a sa pýtali, no čo len z neho bude. A iste živili v sebe určité predstavy, ja som to už napríklad aj veľakrát aj verejne povedal, že moja mama odkedy sa vydala v celnoci na kňaza a som sa narodil až ako 7 v poradí, takže bola intervála po svojej túžbe. A teda po každom jednom z nás aj naši rodičia mali určité predstavy, nejako nás smerovali. A potom prichádza ten moment nášho príchodu do seminára, našich štúdií, potom našej vysviacky. A už sa stávame tými, ktorých rodičia možno ešte sprevádzajú, alebo rodičia nás postupne opúšťajú. Rodičia sa za nás modlili a modlili, alebo už horili z neba. Moja mama sa ešte dožila mojej biskupskej vysviacky. Ale každý by sme tu mohli hovoriť nielen o tom, čo len z toho chlapca bude, ale aj aké bolo to sprevádzanie našich rodičov nás a aké ešte u niekoho je. Tu na zemi, alebo už potom to orodovanie z neba. A keď sa dívame ďalej na život svätého Jána Krstiteľa, a najskôr je táto úpa rodičovská, ktoré je celkom prirodzené, normálne a pochopiteľné. Sledujeme alebo čítame tam jednu nádhernú vetičku. A ruka Pánova bola s ním. A my v tejto chvíli tu kňazi, ako to aj pán arcibiskup spomenul v úvode svätej omše, chceme ďakovať Pánu Bohu za to, že nás viedol svojou rukou a dnes nás priviedol sem k vám už znova. Máme tu jeden, dva, traja Jánovia, takže keď spomínam Jána Krstiteľa, tak vám gratulujem. Na diálku ešte Jankovi Balhovskému, ktorý nemohol prísť, Jankovi Gajdošovi, ktorý je 28 rokov v autohavárii a nesie svoj kríž. Dvaja Jánovia z nášho ročníka sú už na pravde Božej. My viacerí sme tu, prežili sme tiež všeličo, ale každý jeden v tejto chvíli môžeme ďakovať Pánu Bohu za to, že ruka Pánova bola a je s nami. A dnes aj prosíme a prosíme aj vás, aby ste prosili spolu s nami, aby sme sa tejto ruky neopúšťali, ale nechali sa ňou aj naďalej viesť, a aby sme boli tými, ktorí práve túto ruku Pánovu sa neustále opierajú. A ako to zvykneme už hovorievať aj po toľkých rokoch kňazstva, keď sme už aj všeličím prešli, aj mnohými bolestiami, pokušeniami, radosťami, nádejami, sklamaniami, stále viac si uvedomujeme, ako práve táto ruka Pánova je veľmi, veľmi dôležitá. Každý z nás aj niečo urobil, keď mám na mysli, ja neviem, či faru postavil, či kostol opravil, či niečo také. Isté sú to aktivity, ktoré je možno vidieť. Ale ešte viac, s pribúdajúcimi rokami, ďakujeme Pánu Bohu práve za túto sprevádzajúcu ruku. Povedal by som to takýmto príkladom, stal sa doma Vária a k zranenému v aute pribehnú dve osoby, muž a žena.
No a ženy, ako to býva, sú agilnejšie, tak tá žena sa prediera, že ide pomôcť tomu zranenému. Ale ten muž zazvykne svoju ľuď a povie, nie, nie, ja som plukovníkov vyslúžnávaný záchranársky kurz, tak ja pomôžem. Tak sa pustil pomáhať tomuto zranenému. Tak tá žena na neho sa díva a o chvíľku povie, asi aj vy ste dostali k tomu bodu, že je tu potrebný lekár. No, máte pravdu, je tu potrebný lekár. No tak dobre, ja som lekár. A my sme mohli už v živote tiež na to prísť. A čím skôr človek na to príde, tak si tiež lepšie uvedomí, že všelijakí záchranári alebo s nejakými záchranárskými kurzami nám ponúkajú svoju ruku, pomoc, múdre slova, úvodzovka, všetko. Ale niekedy, ako by sme zabudali práve obracať sa práve na toho jediného a pravého liečiteľa, Ježiša Krista. Tým neponižujem nejakú ľudskú funkciu, profesiu, pracovné zaradenie a tak ďalej. Ale niekedy sa zdá, že práve to, čo sprevádzalo svätého Jána Krstiteľa, tá ruka Pánova, to, ako keby sme sa upúšťali a veľa vecí dávame do nejakých vonkajších aktivít. Áno, sú potrebné, sú dôležité. Ale bez tohto vnútorného, hlbokého, duchovného zakorenenia sa stratí. Vychádzajú na život a sa stráca. Teda naozaj je potrebné, aby si to s pribúdajúcimi rokami, myslím, čím ďalej, tým viac uvedomujeme a možno, že vás tým aj prekvapujeme, keď teraz hovorím takéto sebapriznanie, ale naozaj je to o tom, aj my prekádzame všeličím. A človek prekádza na to, ako je dôležité neustále čím ďalej a viac zaťahovať na hodinu a dôverovať opravdu Pánu Bohu. V tejto súvislosti možno aj my, bratia kňazi, ste zachytili výzvu našich spolubratov zo Spiša, ktorí založili spolukadrujúcich kňazov. A tu je vlastne táto iniciatíva vyjadrením aj porozumenia, pochopenia práve týchto slov Ježiš je to vysvetlené postavu. Keď budem denne tých 50 minút adorovať pre Bohu a vo štvrtok možno aspoň tú hodinu, a keď sa budem zjednocovať s iným, a keď sa aj vy k tomu pridáte, pôjde každý podľa svojich možností, naplňame ten odkaz, ktorý realizuje už teraz Benedikt 16. keď na slávnosť Najsvätejšieho Ježišovho srdca skrze kongregáciu pre klérus, vždycky pripomína, je to deň celosvetových modlitby, kde je za posvetenie kňaza. Teda máme nedeľu dobrého pastiera, kde prosíme za kňazské a duchovné povolania, ale máme slávnosť Najsvätejšieho srdca Ježišovho, kde prosíme za posvetenie nás kňazov. Znova je to pre niekoho čudné, ale je to potrebné a je to nutné. Aj títo naši spolubratia na Spiši nám dali príklad a zároveň šancu, ako držať sa ešte viac tejto ruky Pánovej a ako ísť ďalej týmto smerom. A tak by sme mohli, drahí bratia a sestry, pokračovať ďalej a ďalej a stále rozprávať o tom, aké je potrebné práve toto duchovno v sebe neustále a viac. Keď som pred vyše týždňom vysviacal saleziánskych kňazov, bolo to akurát v sobotu na deň spomienky nepoškvrneného srdca Panny Márie, ktorému predchádza práve spomínaná slávnosť Najsvätejšieho srdca Ježišovho. A tam som začal asi takto, adresujúc slova kňazom, máte to aj v katolíckych novinách, tak stručne. Tu sú dve srdcia. Boské srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie. A takmer každý jeden kňaz, ktorý sa držal tohoto sviatku a chcel kázať na túto tému, pravdepodobne začínal práve týmto spojením a týmto prirovnaním. A ja som týmto kandidátom kňazstva, ktorý povedal, ale traja
vytvárajú spoločenstvo. A tak treba ešte k tomu tým dvom srdciam pridať aj to tretie, to svoje, aby ste mohli otvárať srdcia. A vtedy to bude účinné. A teraz prečo? To je znova taká myšlienka možno, ktorú nosíte v sebe, toho, ktorej uvažujete, alebo možno už sa aj pre vás stále neznáme. Keď začíname hovoriť o Najsvätejšom srdci Ježišovom a znova sa držíme témy, ruka Pánova nás prevádza, nie my. Tak vieme, že je 12 prisľúbení boského srdca Ježišovho. Jedno z prisľúbení hovorí, rodina, ktorý bude uctievaný môj obraz, tá rodina obsiahne zvláštne Božie požehnanie odo mňa. Ja som aj spomínal kňazom, že zvlášť kostolo, ktoré sú zasvetené boskému srdcu Ježišovmu, týchto 12 prisľúbení by nemalo nikdy chýbať. A ostatný kostol, zvlášť mesiaci jún, ktorý je zasvetený boskému srdcu, tiež by mali byť na liberské tieto prisľúbenie. Jedno zo známejších prisľúbení je to, že keď si urobíme 9 prvých piatkov s prisľúbením Ježiša Krista vychádza, že takýto človek neodíde z tohoto sveta bez zaujímavé. Bude vyspovedaný a príjme sviatosť pomazania. To je veľké prisľúbenie. A potom som povedal ešte jednu vec. Teda predpokladám, že aj vy sa modlievate modlitbu Anjel Pána. A v tejto modlitbe sa veľakrát kladie poraz práve na to veľké odovzdanie sa Panny Márie do rúk Boží, aby plnila plán Boží. Ale veľakrát nám unikne tam tá formulácia, tá prosba v zámene. Poroduj za nás, Svätá Božia Rodička, aby sme sa stali hodní Kristovi prisľúbeniu. A toto ako keby sme brali ako nejakú povinnú formuláciu, ktoré ani celkom nerozumieme, ona je tam nesmierne hlboko vsunutá. Aby sme sa stali hodní Kristových prisľúbení. Ja som vám hovoril o prisľúbeniach boského srdca Ježišovho. A tu pri každej jednej modlitbe Anjel Pána odrazu prosíme, aby sme sa stali hodní týchto prisľúbení. Aby sme ich dokázali prijať. A aby sme ich dokázali vo svojom živote realizovať. A ešte prosíme aj Matku Božiu, aby sme tomu porozumeli. To sú veľmi hlboké slova, ale nás chce, alebo nechceme, aby nás prevádzalo Pánu Maruka. A bez tejto hĺbky to nepôjde, to bude len čosi také povrchné, také plachtenie, kam vietor, tam aj nič. Ale táto hĺbka ide cestou, ktorú nám dal Boh. A ďalšie prisľúbenia, ktoré sú, napríklad teraz, je tak veľmi blízke všetkým ľuďom Božie milosrdenstvo. A prisľúbenia čo hovorí aj na adresu nás kňazov Božieho milosrdenstva? Kňazi, ktorí budú šíriť úctu k Božiemu milosrdenstvu, dostanú zvláštnu odmenu. Ďalšie prisľúbenie napríklad hovorí, keď sa pri zomierajúcom pomodlí korunka Božieho milosrdenstva, aké veľké prisľúbenie Božej milosti aj pri zákrotlivom hriešníkovi a tak ďalej. A otvorte si Sväté písmo a čítajte, koľko tam je prisľúbení, kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene. Tam som ja. Keď dvaja alebo traja prosia o to isté, dávi. To je prisľúbenie. A my v modlitbe Anjel Pána tam zvlášť prosím, aby sme sa stali hodní Kristovi prisľúbení. A prosíme Matku Božiu Pannu Máriu, aby nám pomáhala tak otvárať naše srdcia, aby sme dokázali tieto prisľúbenia prijať. Milí bratia a sestry, koľko je naozaj toho nádherného v živote našej viery, čo je nám ponúkané,
čo môžeme zúčinkovávať pre svoj život, pre naše dobro, aj časného, ale aj večného života. A také dnes ďakujeme Pánovi za týchto 34 rokov kráľovstva, tak naďalej prosíme, aby ruka Pánova tej plnosti opory a duchovna nás prevádzala ďalej. Amen. Amen.